vládne tu stále chaos. A mňa osobne najviac mrzí na tomto, že vládni predstavitelia sa doteraz nepoučili, ako sa riadi štát. Mali sa to naučiť za prvých 100 dní vládnutia. My máme ústredný krízový štáb, ktorý... Už hovoríte ako poslanec, ale ja som nie, to pýtal. Teraz hovorím ako pána... starosta. Nie, nechajte ma dohovoriť, ak dovolíte. Máme ústredný krízový štáb, ktorý konečne zasadá a má väčšie slovo ako pandemická epidemiologická komisia. Ale my máme aj ďalšie krízové štáby na obciach a mestách. My máme odbory krízového riadenia na okresných úradoch, ktoré sú z tohto kola akoby celkom von. To znamená, ide to nejakým chaotickým systémom. Raz delíme Slovensko na 37 okresov podľa regionálnych úradov verejného zdravotníctva, druhýkrát delíme Slovensko podľa vojenských obvodov, len nevyužívame všetky zákonné nástroje, ktoré tento štát má, zapísané v ústavných zákonoch o krízovom riadení štátu a v ďalších zákonoch štátu. Jediné slovo, ktoré na toto pasuje, je slovo chaos. Prvotné, čo potrebujeme úplne jasne povedať, sú pravidlá, ktoré sa musia dodržiavať. Druhá otázka, ktorá je, aký zmysel má to testovanie, alebo inak to postavím, čo sme za tých zhruba 100 miliónov eur, ktoré boli tie prvé tri kola testovania, to pilotné Bardejov a Orava, a ďalšie dve kola dostali. Aké sú z toho relevantné výstupy? No, dostali sme z toho, že nám ohniska vyskakujú úplne náhodne raz tu, raz tam, raz inde. Zistili sme, že sme pretestovali v prvom kole nejakých vyše 3 milióny obyvateľov, z ktorých údaje nie sú nikde nahraté. Zistili sme, že osobné údaje vrátane rodných čísiel sa pohybujú niekde v armáde. Zistili sme, že po prvom kole testovania z 38 tisíc infikovaných ľudí, ktorí vyšli ako pozitívni z testu, sa ich nikto nepýtal, či dodržiavajú karanténu. V zásade samosprávy očakávali, že vláda im poskytne nejaké nenávratné finančné prostriedky nad rámec toho, čo budú podielové dane do štátu. A došla iba ponuka, ktorá hovorí o tom, že im bude poskytnutý bezúročný úver. Reakcia na takúto ponuku z väčšiny samospráv je odmietavá. Využíva to minimum samospráv, lebo v zásade stále nemáte istotu, čo bude na budúci rok, aký bude výnos dane z príjmu fyzických osôb.